Vítajte pri ďalšom dieli zo sveta stavebnín. Dnes sa pozrieme na niečo, čo vám môže zmeniť život pri pokladke, dlažby alebo obkladu. Predstavujem vám vyrovnávací systém Levelis. S touto pomôckou zvládnete položiť dlažbu presne rovno aj bez 10-ročnej praxe obkláča. Ak ste niekedy skúšali položiť dlažbu sami, viete, aké to trápenie. Jedna dlaždica vyššie, druhá nižšie, špáry nesedia. Z Levelisom sa to všetko zmení. Čo je vlastne Levelis? Levelis je kompletný systém na vyrovnanie dlažby a obkladov. Zabezpečí, že všetky dlaždice budú v jednej rovine, presne ako od Profika. Tu sú hlavné komponenty. Spony na niveláciu. Zabezpečia rovnakú výšku dlaždic. Kliny. Zatlačajú dlaždice do roviny a sú opakovane použiteľné. Otočné hlavice, AK Levelis Plus. Rukou ich utiahnete, kliešte vám vôbec netreba. Sú znova použiteľné. Kliešte na dokonalé zatlačenie klínu do spony. Máme tu kovové a plastové. Samozrejme, kovové sú kvalitnejšie. Distančné krížiky, to sú tieto. Ak si potrebujete dodržať líniu špáry alebo obkladu. Ochranné podložky na hrany. Málo používaná vec, veľmi dôležitá, aby sa nepoškreli hrany dlaždic. Štartovacie sety, všetko v jednom balíku. Ako môžeme vidieť aj tu v regáli, zakladacie profily, fixovacie nožičky, tomu predĺženia. A tu môžete vidieť, že sú tu vlastne komplet tieto všetky zakladacie profily s nožičkami a takýto luxusný vak. Kedy sa teda zíde ten Levelis? Možno si hovoríte, kedy je vlastne dobre použiť Levelis. Tu sú konkrétne príklady. Veľké dlaždice. Čím väčšia dlaždica, tým viac vidno každú nerovnosť. Obkladanie stien a podlah. Každý schodník je vidieť. Levelis to ustráži za vás. A štvrtý bod, najpodstatnejší, keď nechcete strácať nervy a čas, s Levelisom ide všetko rýchlejšie a presnejšie. No a pýtate sa, koľko to celé stojí? Možno si hovoríte, či sa to oplatí, takže porovnajme si to s cenou kúpeľky. Cena malej kúpeľky od 5 až do 12 000. Cena Levelisu 5 až 80 eur. Čo je teda lepšie? Investovať pár eur navyše, alebo potom prerábať pokrivené dlaždice. Moje skúsenosti s Levelisom. So systémom Levelis som sa spoznal samozrejme ako predajca alebo pracovník v stavebninách, Stav Artikel Bernákové. Ale keďže som mal tento rok svoju stavbu a samozrejme som si chcel urobiť aj DIY veci sám a potreboval som spraviť rýchlo technickú miestnosť a nenašiel som majstra v dostatočnom rýchlom čase, ako som potreboval, tak som sa rozhodol, že si teda položím tých 6 m štvorcových dlažby sám. Takže samozrejme, to, čo predávame, do toho som išiel. Samozrejme, sme s tou značkou spokojní, predávame ju roky. A rozhodol som sa pre systém Spon, keďže mi to bolo doporučené skúsenejšími obkláčkármi, že je to najjednoduchší systém pre najväčšieho lajka alebo pre človeka, ktorý s tým nikdy nerobil. Jednoduchšie ako tieto matice, alebo jak sa nazývajú odborné. Levelis Plus je to v názve. Neviem stále, jak sa to volá, otočné hlavice sa to volá, ale je to vtipné, volám to proste, zakrúcajúce matice to volám laicky. Jedine, čo mi robilo najväčší problém, bol prvé, že výber správnej spony, samozrejme ako obkláčke, a nastavenie si kliešti, aby nepretláčalo vlastne klin cez sponu, lebo potom vám to zlomí tú sponu. A už keď máte položenú dlažbu, tak musíte vyťahovať a je to problém. Ďalšia vec, čo mi robil problém pri tej prvej pokladke, že jak som si nanesol veľkú vrstvu lepidla, tak sa mi dostával do špár a tým pádom ani mi nefungoval systém Levelis, lebo tým, jak bolo tam veľa lepidla, tak ho nemal kam potlačiť to lepidlo a ani ten systém Levelis ho nevedel vyrovnať tú dlaždicu, keďže tam bolo veľa lepidla pod tou dlaždicou a v krajoch. Takže toto bol môj najväčší problém ešte zo začiatku. A ináč super systém, nestal ma veľa samozrejme. Položil som to, boli tam nejaké chyby, nejaké vady, ale dopadlo to určite oveľa lepšie, ako keby som chytal tú dlaždicu a položil tam báriak a odhadoval, jak niekedy sa robilo, že odhadovali sa špáry. A samozrejme, dá sa to použiť aj s obyčajnými lacnými sponami alebo klínkami, ale tuto vám to vyrovná dlaždicu a záretuje v podstate do tej hrúbky spony. Takže ja som si vybral milimetrové, takže všetky dlaždice boli v rovnakej šírke spony a v rovnakej výške, aby ste potom nezasekávali do toho holou nohou, keď cez to budete chodiť dnes s botami. Na botách vám to až tak nevadí. Stretli sme sa u nás s jedným majstrom, ktorý povedal, že on má dlhoročnú prax a že nebude s tým robiť, lebo je to zbytočné. A samozrejme dopadlo to tak, že špáry nesedeli, výška nesedela, obklady boli tak,
Ja nehovorím, dá sa to spraviť bez toho, ale ak ste taký amatér, že ste to nerobili v živote, takisto jak ja, tak určite vám tento systém minimálne umožní spraviť nejakú menšiu časť alebo niečo si dokončiť, keď budete potrebovať na dome. Alebo bez tohto systému ste v podstate, by som sa do toho živote nepúšťal, ak nemáte predchádzajúcu prax. Bavíme sa o tom, že ste úplný laik a nemáte moc zručnosť všeobecnú, tak s týmto to dokážete spraviť. To je výhoda tohto systému. A samozrejme profici s týmto vedia oveľa rýchlejšie pracovať ako bez tohto. To je ďalšia výhoda pre profesionálov, ktorí to robia za peniaze. Je Levelist hodný aj pre obkladačky na stenu? Áno, funguje to aj na stene. Na to sú tieto profily. Koľko spon potrebujem na meter štvorcový dlažby alebo obkladu? Tak záleží od veľkosti dlažby, ale zvyčajne to je 20 až 25 kusov na meter štvorcový. Môžem kliny používať znova? Áno, kliny sú opakovane použiteľné, spony nie. Spony sa odkopávajú. Takže, ak plánujete pokladať dlažbu alebo obklady, toto je váš najlepší kamarát, Levelist. Žiadne trápenie s rovnými špárami, ušetrite si čas, nervy a kopec peňazí. Napíšte do komentárov, už ste niekedy používali Levelist? Dajte like a prihláste sa na odber, aby vám neušli ďalšie diely zo sveta stavebnín. A samozrejme, ak chcete najlepšiu cenu a poradiť s tým, ako to aplikovať, tak sa zastavte u nás v stavebninách Stavartikel Bernolákové a určite vám spravíme cenu a radi vám poradíme. Vidíme sa na budúce. Čaute.